Hrám prvýkrát FC Mobile. Uvidíme, jak to dopadne. Tak poďme na to. Uvidíme. Keď budete niečo počuť, tak to je video. Ja tu pozerám video. Tak skip the basic. Dáme toto. Gameplay control. Hrám to prvýkrát. No, nič. No. Nehrám to prvýkrát. Mal som to ale tak som si vymazal účet. A neviem prečo. Nechápem, prečo som to zrobil, ale môžem točiť videa z FC Mobile. Takže poďme na to. Poďme. A shooting! Jude Bellingham in the prime, no. Ja milujem. Nawet go, proste to je moja obľúbená činnosť. Počkaj. Bum. Jaký go. Počkaj. No. A takto bude. No. Poď. Dobre, obranil som ho. Poďme na to rýchlo. Rýchlo obraníme. Dobre. To máme. Možno dokončíme tento tréning, otvoríme pár pekov a ukončím to video, lebo pár minútové by som tak môžem natáčať, ale teraz si sa pozrieť na to. To je proste easy, pozri sa na to, hej. Prihrám na Sona, on mi to prihrá naspäť a ja to vystrelím a je to go, kamoško. Tak kamo, nemôžem až polovice streliť a je to go, chápeš? Ja strelím z polovice a je to go, to nie je normálne, vôbec. Chápem tomu. Proste môžem to zrobiť, že... A jaký si tým dáme Real Madrid? Dáme si tu všetky týmy, dobre? A ja si dám svoju obľúbenú partičku. Viacerým teraz po tomto videu ma nemajú radi, nebudú mať radi, lebo nemám rád Barcelona. Ale som robe. Nemám rád Madrid. Takže ospravedlňujem sa. Ale nemám rád až tak Madrid, takže tak ospravedlňujem sa fakt. Ale Mbappé je veľmi dobrý. Mbappé ho mám rád ináč. Dobre, dáme si FC Matúš. A uvidíme. Odohráme si tam ten zápas a to bude koniec. Ty vole, Barcelona Players. Kamo. Hráč. Kamo, dávaj. Kamo. No. Dobre, dávam autobír. Aj pár minútové, 6 minútové video by mohlo byť, ale moje videá si nikto nepozerá, takže aj tak je to možno. Nájsť na táto ďalej, ja sa snažím. Chcel by som byť youtuberom. To tak začíname po Madride. Ano, 65 minúta. 6, ore. Je 26, no tak presne neviem to hovoriť. Dobre. Rafinha. Vamos! Rafinha! Je to 1-0. Napíšem do komentárov, aký content vás viac bude baviť. Možno budem aj vlogy robiť, ale to až potom, keď budú dosiahnuť máš 50 odberateľov. Ja sa za mnou ešte neodhalím. Ale dúfam, že nikto nevie, jak vyzerám. A jaký pekný gól na mňa nechal. Je to krásny, ale pekný. Takže uvidíme, ako dopadne. Pozrieme sa ešte na ňo. Ja chcem vidieť pekný Lamine Yamal. Sa tam posunul s ľavačkou. Jo, perfektnou, neslabšou. Krásne do šibenice, takže poďme na to. Pozerám tu. Asi viete, kolo MG Fitmana.
No keď mám rád, jak pozerá na Clash, mám ho aj dokonca rád. Ja som bol proste prestal natáčať Brawl Stars, ale som bol nasratý. Ja som prestal hrať Brawl Stars a bol som úplne, povedal som si, že budem ho zase pozerať, lebo Brawl Stars je veľká hovenina, no. Ne, som si dostala. A stále to hrajem takedy. Rafina 1-0, no. Tak mohlo to byť 4-0. Čo je už? Asi ukončíme už toto video po tomto zápase. Ešte uvidíme Palmera, ak si zoberieme, lebo ja viem, kto tam je, ja viem, kto tam je. Ja nie som blbý, ja som to na mojom sestranici už ste robil. A Fermín! My to vidíme z takýchto akcií. To je na 4-0 dokonca Barcelona, to je neudržateľné, to komanda. Tak sa to páči. Ja len, samozrejme, dva týmy sú dobré, ale mám radšej Barcelonu, lebo je konečná. Vamos, de Madrid, tiki-tak, ne? Tam koľko nastavím minút. Ja už to môžem kľudne skončiť. Celý zápas. Čiže mi to takže kam je tu takú animáciu, ktorú pôjde. Zajímavý hráči tam. Dobre, mňa to nezajíma. Kamo. Chápeš, že ma to nezajíma. Ty už nechcem nadať, ale chápeš, keď mám pár minútový video, že 5. No to je tak, mám viac hodinotí, no. Mám 500, nemám. Dobre. Budeme pokračovať v ďalšom videu, zoberieme si kola Palmera. A čaute. Čus, buza, to buza, pozdravujte svojich rodičov.